Skúsime sa pozrieť na to, čo sa stane, keď vložíme nafúknutý balón do tekutého dusíka. Tekutý dusík má bodvaru minus 196 stupňov Celzia, čo znamená, že to je veľmi studené. Môžeš vidieť, že balón sa stále zmenšuje a ako sa teplota znižuje, tak vzduch v balóne začína kondenzovať. Materiál balónu už nie je pružný a určite to môžeš aj počuť, že to znie ako popcorn. Skúsime ho ešte zaliať tekutým dusíkom, aby sme dosiahli minimálny bod, kde bude balón kompletne zmrazený a bude mať najmenšie možné množstvo vzduchu. A pozri, podarilo sa nám vzduch skvapalniť. Práve v tomto bode vidíte, že vzduch, ktorý bol v balóne, začína vrieť. A ako prechádza na izbovú teplotu, stáva sa z neho znovu klasický balón. Začína expandovať, pretože sa plní vzduchom, ktorý prechádza z kvapaliny znovu na plyn.